Takže vítam vás na mojom prvom premiérovom videu, kde vám chcem ukázať Volkswagen Passat. Má už skoro 19 rokov. Kupovali sme ho na Dolnozenskej ulici v Bratislave od nového stavu. A teda jazdí so mnou až doteraz. A chcel by som vás objasniť nejaké fakty a mýty, ktoré v podstate kolovali na internete. No, tak toto je modelový rad B6. V podstate nahradil nástupcu B5-ky. Veľa ľudí hovorí, že tieto 2 litre nie sú vydarené a že je tam nejaký problém. Neviem, či už v podstate s tesneniami, alebo so spotrebou, s problémom oleja. Ja si myslím osobne, že to je prvý fakt a mýtus, ktorý by som vyvrátil, pretože toto auto, pokiaľ dostáva starostlivosť, olejový servis, a myslím si, že sa dobre zabehne, čo znamená, že keď to auto má prvé kilometre, tak pokiaľ s ním človek nezačne jazdiť naplno a nezačne ho vytáčať zastudená, tak to auto sa mu určite odďačí. Ten motor, že by mal nejaké netesnosti akože väčšieho rozsahu, napríklad hlava je úplne pôvodná, takisto tesnenie pod hlavou je pôvodné, strekovače sú pôvodné, čo sa týka takisto alternátor je tiež pôvodný, ten sa nemenil. Poďme k tým mýtom. Veľa ľudí hovorí, že napríklad je problém, čo sa týka s tými strekovačmi. Áno, je to problém, samozrejme, pokiaľ dané auto, by som to povedal, nedávate mu tú drahšiu naftu, nejazdíte s ním dlhšie trasy, auto sa zanáša, je s tým potom problém. Auto má takisto spotrebu oleja, stále by som to povedal rovnomernú, nie je tam nutné dolievanie ani liter na 1000 km, čiže s týmto je veľká spokojnosť. Ešte sa vrátim k tomu turbu, pokiaľ to auto jazdilo, tam je v podstate napojená hadička gumená smerom vlastne na to oturbenie a tá vlastne počase potom na jazdí kilometrov vlastne popraskala a tým pádom to začalo celé netesne tiecť a bolo teda šťastím, že sa auto skoro dalo do servisu. A jediná záležitosť, čo bola dosť závažná, čo bol dosť veľký problém aj vo Volkswagene, bolo to, že oni v podstate majú kontrolovať vozidlo pri bežnej kontrole, ako keď sa mení olej a nejaké tieto servisné intervaly, že sa kontrolujú podvozok, silné bloky, brzdy a atď. Tak nedávali dole olejovú vaňu a nekontrolovali totiž to napínak reťazového olejového čerpadla, ktoré od roku 2005 do nejakého 2000, myslím si, že 8. montovali, teda respektíve dávali do týchto motorov. A to znamená, že vlastne tam je reťaz niečo podobné ako na bicykli, a tá reťaz sa časom opotrebuje, upinák sa tiež opotrebuje, môže sa zlomiť, prasknúť a auto vydáva šelest. To znamená, bola to oprava za nejakých 300-400 eur. Jedinou výhodou tohto auta je, že predná náprava je hliníková, tá je stále pôvodná, teda ešte raz opakujem, 320 000 km, tá je stále v dobrom stave, teraz si ju síce neukážeme, ale teda vlastne nie je tam korózia, čiže to nehrdzavie. Takže zadná náprava je ocelová, čo znamená, že tam je už ten väčší problém opotrebenia v rámci zimy, pokiaľ to začne hrdzavieť, čiže je to oceľ, treba to, ako tá životnosť je nižšia, ale toto auto jazdilo diaľnicu, čiže tam nie je ten problém taký. Tieto auta mali tieto svetla v podstate od roku 2005 do nejakého 2008 v poriadku, to znamená, nebola tam nejaká závada, fungujú doteraz. Problém nastal v 2008, kde tieto svetla v podstate mali problém, že vypadávali, mali tam v podstate nejaké tie problémové čipy, kde vlastne tie ledky postupom času mali vypadávanie a chybovosť. Jeho vlastne zadná časť, kufor, vlastne tieto spery, toto je len tyčka, ale tu sú vlastne schované v spery, ktoré vlastne pod touto váhou väčšinou odchádzajú. Je to čiže kufor už si neplní funkciu, padá, ale nie je to niečo, čo by sa nejako nedalo vyriešiť. No a môžeme sa pomaličky presunúť do interiéru. Ukázať si môžeme, ako vyzerá interiér po 320 000 km, pokiaľ sa k autu nespravate, ako som to povedal, zle. Hej, máme tu Highline výbavu, teda v podstate okrem Xenonov, ktoré teda štandardne sú náročnejšie na údržbu, možno v tom, čo sa týka príslušenstva na výbojku a celkovú výmenu, prípadne svetla. Čalunenie je štandardne kožené, problém je, pokiaľ napríklad si sem vykladáte ruku, to je ďalší taký mýtus, teda respektíve fakt, kedy vlastne pod spôsobí, že vám toto
by som to povedal, kožená táto výplň, nabobtná, môže sa vám pretrhnúť, pretože pod je agresívny a teda vlastne vám to vypadať. No ale poďme si sadnúť a si ukážeme trošku viac. No, takže interiér, ktorý má 320 000 km. Auto bolo veľmi, veľmi fajn nakonfigurované v tom, že teda tie kožené sedadlá spolu s koženou riadiacou pakou a koženým volantom to naozaj patrí k sebe. Ja osobne, pokiaľ by som mal mať nekožený volant, tak som z toho asi nešťastný, pretože mi to pripomína niečo ako keby som išiel do Alzy rozvážať v podstate nejaký tovar, ako keby som bol skladník. To auto je také strohé, tuhé a by som to povedal na ten dotyk, také chladné, také nie je tam ten pocit toho, že naozaj si sadnem do auta, ktoré je kvázi domov, ktorý ma má odviesť, ktorý sa mám cítiť dobre, čiže to je veľce, veľce podstatná vec. A nie, potom nebol nejaký problém z toho, takže naštartujeme si to. Myslím si, že splní nároky každého užívateľa a naozaj komfortné, veľké, priestranné. A ja si teda myslím osobne, že toto auto je oveľa, by som to povedal, priestrannejšie na svoju strednú triedu, nakoľko keď si sadneme do nejakého BMW M5 alebo BMW v podstate 5. radu alebo 3. radu, tak naozaj to auto je, by som to povedal, pomerne menšie v tom interiéri, nie je také priestranné. Ako ťah motora naozaj, keď pridáte, tak je to také svížne, má to tam tú turbodieru, ale záťah to má. Toto je 6-stupňová prevodovka, myslím si, že veľmi spoľahlivá. Čo bolo prekvapením, docela som si myslel, že vlastne v tejto prevodovke je takisto magnet, ale magnet tam nebol. Magnet na piliny, ktoré vlastne vznikajú ozubením, trením sa ozubenia medzi sebou vlastne v prevodovke a takto som zistil, že vlastne to sa mieša spolu s olejom. Ďalšou takou nejakou dôležitou informáciou je, že toto auto, pokiaľ by bolo v benzíne, tak tu sú nejaké problémy typu s reťazami na pohon váčiek a všetkých týchto záležitostí, čiže môže tam preskakovať reťaz, niečo som počul, že 1.5 to mali. No ako vidíte, tak naozaj tá akustika tohto auta pri nejakej stovke je naozaj slušná. To auto je tiché, to auto v podstate si tú cestu užíva. Takže to bolo asi tak všetko k tomuto autu. Dúfam, že sa vám to páčilo a môžeme sa vidieť niekedy na budúce pri druhom aute, akurát tam bude ten problém, že tam tie mýty fakty skôr nebudú, bude tam skôr nejaká impressions, dojem. Teším sa na budúce, môžeme niečo vyskúšať a môžete potom povedať, že aké máte nejaké názory, skúsenosti s daným autom, takže ahojte, majte sa pekne.